Vítajte pri 4. dieli prerábky našej chaty. A dnes som mala premiéru. Áno, oficiálne som sa prvýkrát zapojila do rekonštrukcie. Začali sme podlahou. Konečne. A rovno v kuchyni. Jakub si klasicky dal rozcvičku, povynášal 50 metrov plávačky, lebo prečo nie? Ja som ju aspoň vyberala. Chcela som čo najsvetlejšiu, aby sme priestor presvetlili, ale zároveň, aby to stále vyzeralo ako drevo, nie plast. A povedala som si, dobre, idem na to aj ja. Tak som si skúsila rezanie plávačky. Tie jednoduché kusy? V pohode. Oblúky a zložité rezy? To už nechávam na Jakuba. Úprimne mám pocit, že som skôr zavadzala, než pomáhala. Ale snaha sa ráta, nie? A toto je výsledok. Podlahu chceme mať v celej chate jednoliatú, takže spoje medzi kuchyňou a chodbou zatiaľ nerobíme, aby sme si ju hneď nezničili. Dnes nám asistovala aj naša ikonická dvojka, Bela a Sebastian. Hlavne pri dohľade, samozrejme. Pokročili sme aj s vodármi. Radiátory idú pod okno, kde raz bude sedenie s výhľadom do lesa. A tie trubky krásne schovali. Samozrejme, izolácia nesmie chýbať. Používame tú, čo nám zostala z okien. Nič sa nevyhadzuje. A Jakubova obľúbená Parkside pilka, tá ho zachraňuje každý deň. A prekvapivo, tlačenie vaty všade ho extrémne baví. Tomu ja asi nikdy nepochopím. Tu sa snažil vyvrtať nové diery na vodu aj odpad a posunúť WC čo najviac do rohu. Lenže základ si povedal svoje, takže sa budeme musieť prispôsobiť. A dnes sa Jakub hral aj na vodára. A áno, vieme, že to nie sú úplne ideálne trubky, ale je to najjednoduchšie riešenie. Dovidenia pri ďalšej časti. Pa, pa!